Posudzovať, že naozaj progresívne Slovensko robí všetko, čo je v našich silách, aby sa udržala nádej na tú štvorkoalíciu. Zároveň ale vždy treba zdôrazniť, že tie najsilnejšie karty v rukách drží Robert Fico, má poverenie od prezidentky, má najviac poslancov v novom parlamente a vedie formálne rokovanie o zostavení vlády. Takže za mňa je dobrý signál už len to, že týždeň po voľbách, vtedy to vyzeralo v tú nedeľu, že to už je hotové, dohodnuté, ale týždeň po voľbách stále ešte je v hre tá možnosť štvorkoalície a to považujem za celkom dobrý signál. Pellegrini reagoval na vašu ponuku? S Petrom? Áno, boli sme priebežne v kontakte. Ja predpokladám, že oni tiež sa musia poradiť vnútri strany a myslím si, že niekedy v najbližších hodinách, dňoch si dáme stretnutie. Cez víkend Saska do toho vstúpila s tým, že by ste mali ponúknuť aj post ministra vnútra. Na to, ako reagujete jednak, že do toho vstúpili a na ten samotný návrh? Nerozumiem tomu a nestotožňujem sa s tým ich návrhom, ale to je tak všetko, čo k tomu môžem povedať. Stretli ste sa včera s pánom Pellegrinim? Nie. Dneska máte v pláne sa stretnúť? Uvidíme buď dnes, alebo v najbližších dňoch. A nebojíte sa, že vám Smer vyfúkne hlas? Pozrite sa, my, a to sa týka asi aj Smeru, ale samozrejme vieme, aká je matematika a vieme, že vládu je možné zostaviť iba zo stranou Hlas. A preto aj naša ponuka na ďalšie rokovanie je mimoriadne veľkorysá, vrátane pozície predsedu vlády a uvidíme, je to v tejto chvíli na Hlase, ako bude ďalej postupovať. Myslím si, že za progresívne Slovensko sme dali veľmi veľkorysú ponuku. Pán Šimečka, ešte tam je otázka, že z jednej strany ste ponúkli Hlasu post premiéra, z druhej strany budete musieť robiť eventuálne obrovské kompromisy pre KDH. Čiže čo z toho PSK, z toho programu zostane, z toho, na čom ste vyrastli? Zostane veľa. Ešte vôbec nevieme, jednak či nejaká štvorkoalícia vznikne, aký bude mať program. To všetko ešte je predmetom ďalších rokovaní, vôbec tam ešte nie sme. Každému bolo zrejme, aj všetkým politikom musí byť jasné, že žiadna strana nemá možnosť presadiť 100% svojho programu v koaličnom vládnutí, to sa ani nedá. My samozrejme chceme presadiť čo najviac a to sa dá len vtedy, ak budeme súčasťou vládnej koalície. A to budeme robiť a o to sa budeme snažiť. Zároveň sme voličom slúbili, že urobíme, čo sa dá, aby nevládol Robert Fico, lebo to si myslím, že by bola katastrofa pre Slovensko. A presne to robíme. Ale uvidíme, ako to dopadne. V tejto chvíli naozaj je to ešte všetko otvorené a ako vravím, stále pravdepodobnejšie je ten scenár, že vládu zostaví Robert Fico, lebo jednoducho má silnejšie karty. Ešte jedna technická otázka. To ministerstvo vnútra, to už je tá červená čiara pre PS, že za ktorú nepôjdete? To, čo som aj komunikoval verejne, aj som to komunikoval pánovi predsedovi Pellegrinimu, že v situácii, ak hypoteticky v štvorkoalícii by strana Hlas mala predsedu vlády, tak v takej situácii považujeme za dôležité, aby progresívne Slovensko obsadilo post ministra vnútra kvôli stabilite, kvôli dôveryhodnosti tej vlády aj vo vzťahu k spravodlivosti a právnemu štátu. Ale zároveň samozrejme som vravel, a to platí vo všetkom, že sme pripravení o týchto a iných bodoch ďalej rokovať. Prečo si myslíte, že by to bola katastrofa pre Slovensko, keby Fico vládu? Hovorili sme to dlhodobo, vzhľadom na to, aký má Robert Fico program, ktorým je pomsta, revanš, možno zmena nášho zahranično-politického kurzu, vzhľadom na to, čo by to znamenalo vo vzťahu k očiste spoločnosti, ktorá... Všetko toto vyvrátil, čo hovoríte. Aj smerovanie zahraničné chce zachovať a aj nejakým spôsobom nechce robiť revanš. Ďakujem pekne, nech sa páči.